Myslím si, že s dnešným výkonom môžeme byť všetci maximálne spokojní. Všetko sme si v podstate do bodky dodržali. Čo sme si povedali pred zápasom, sme dodržali, supera sme nepodcenili a snažili sme sa držať výsledok v našich rukách, čo sa nám aj darilo počas celého zápasu. Dosiahli ste svoj cieľ, ktorý ste si dali pred začiatkom Brziady? Určite áno, cieľ si myslím, že je viac ako dostatočne splnený a môžeme ísť šťastní domov. Čo hovoríte na konkurenciu? Tak, konkurencia, myslím si, že pred každým tímom sme mali rešpekt a v podstate boli sme pripravení na každého, kto by nám prišiel do cesty a myslím si, že sme boli celkom dobre pripravení.